try to keep you close to me. The lies got in between and try to square that being there, but say that I should have been. Hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I can stop for a minute and see where you hide. Hold back the river, hold back. But now we call against the tide. Those days and stays are flashing by. Hold each other, lonely water, lonely water. I want you, let us wander, let us hold each other. Hold back the river, let it look in your eyes. Hold back the river so wide. Kiss up for a minute and be by your side. Hold back the river, Peter. Mne sa páčiš od začiatku. Ja mám na teba nejakú asi slabosť. Mne by sa páčilo, aj keby si spieval Telefónny zoznam, aj keby si iba rozprával. Úžasné vystúpenie. Ďakujem. Ďakuj. Petře, já takový nadšení teda rozhodně nezdílím. Mně se tohleto úplně moc nelíbilo. Ne, že by to nebylo jako... Bylo to takový normální. A já jsem právě možná u tohleto právě měl trochu problém, abych neusnul. Mě to trochu nudilo, trochu dost. A za mě, podle mě, to bylo asi nejhorší tvoje vystoupení v Superstar. Pro mě. Cože? Já si rovnou jakoby si vezmu tady od tebe žezlo, absolutně nesouhlasím. Podle mě máš, kámo, strašně epický hlas, ty máš tak strašně epický hlas, ty máš jeden z nejzajímavějších hlasů v této soutěži a já se tě už teďka dokážu, já jsem včera vystupoval na Málesu a já se už tebe teďka dokážu představit jako headlinera nějaký stage, což neuvěřitelný, rozhodně tohle to bylo jedno z nejlepších vystoupení, vůbec neřeš, co teďka slyšel, vůbec, úplně mimo. Děkuji. Peťo, možno, že sa ti stane to, čo majú v rámci biznisu, je najlepšia situácia. Že buď budeš mať ľudí, ktorí ťa nebudú mať radi, alebo budeš mať ľudí, ktorí ťa budú zbožňovať. Nič medzi tým, nič lepšie si nemôžeš prijať. Na druhom konci tohto stola sa nepáčiš. Na tomto konci sa mi páčiš. Ja si myslím, že si... Máš veľkú devízu v tom, že kolegovia tvoji majú trošku problém, keď sú v spodných polohách verzie, keď sú na nich nízko, tak neznejú tam dobre a sú intonačne labilní a tak. Ty si výborný, máš nádherný hlas aj dole, hore ti to chrapčí a žije to a tak ďalej. V podstate superlatívy a dosť sa bojím dnešného dňa, že budeme musieť vyhodiť nejakých, teda nepustiť nejakých spevákov ďalej, pretože zatiaľ, čo ste tu boli, ste všetci zaujímaví. Aj ty. Ďakujem.